Čaute priatelia, vítajte opäť pri ďalšom videu. Dneska by som sa pozrel teda hlavne na posledné dva obchody, ktoré sme otvárali v predošlom videu. A ako rovno môžete vidieť, mám tu hneď pred sebou prvý. No a čo sa tu vlastne udialo je, aby sme to zrekapitulovali. Dôvod, prečo som predával, ako už bolo zjavné z toho malého grafu, bolo, že sme sa ocitli v nejakej zóne supportu a rezistencie, ktorá s konečnou platnosťou, ako vidíme, nebola vôbec nejak dodržaná. Takže sme to prestrelili, predpokladám, že teda najbližší level bude asi teda niekde tu. Takže buď to prídeme až semka a pôjdeme potom znovu predávať, alebo sa vrátime otestovať túto hranicu a budeme kupovať. V každom prípade, keď sa na to pozrieme trošku zbližša, tak uvidíme, že to nebolo úplne až tak zlé, ako som to potom možno trošku sám, nie že pokazil, ale um, ako veril som, že teda, že to pôjde dole. V každom prípade došli sme do tej našej zóny a na 5-minútovom grafe, ako teraz vidíme, sme tu takisto mali nejaký taký uptrendík pekný, ktorý bol prelomený a ako náhle potom ešte bol tam vlastne menší na 1-minútovom grafe. Ups, teraz nás to hodil dosť späť, nevadí. Vrátime sa sem. Takže na 1-minútovom grafe potom ešte bol nejaký takýto menší trend už, ktorý následne ako bol prelomený, tak sme v tomto bode dávali predať. Stop loss bol nad úrovňou posledného high, ktorý sa vlastne dotkol trendlineu. No a potom cena proste si postupovala čoraz nižšie, konsolidácie nižšie a tu nás sme začali nejak rangeovať, takže som presunul moje stop lossy na túto úroveň, kde vidíme zelenú čiaru a to bolo zároveň aj miesto, kde nás to nakoniec teda vyplo s nejakým teda ziskom, bolo to určite viac ako 1:1, čo je super. A mal som tu na teda väčšie očakávania, že to bude trošku silnejší návrat, ale tým, že sa cena prelomila, je to myslím, že celku normálne. Akurát, čo som potom ešte následne spravil, čo už na tom videu nebolo, ako náhle sme sa dostali znovu do tejto pôvodnej hranice, pardon, a videl som teda, že cena opäť sa zase trošku tlačí nadol, tak som to znovu dal predať. A dúfal som teda, že to pôjde nižšie, ale ako vidíme, to sa to otočilo a pokračovalo v smere hore, takže um, toto bola, nenazval by som to vyslovene chybou, možno len zbytočne silený obchod. Potenciál tam síce bol, ale tak nie až tak vysoký, takže v každom prípade, aj keby som mal stop lossy akokoľvek inak, bolo by to momentálne jedno, takže ja si myslím, že z technického hľadiska fajn, hej, zase nejaký mikrotrendík, ale to už aj na jednominútový fakt malinké bol prelomený, takže bol jasný sell signál. Akurát, že to už sa bavíme možno o tikových obchodoch a také tu robiť nebudem. Už len kvôli tomu spredu by sa to ani neoplácalo, nakoľko by nás to vysopovalo a bez nejakého zisku. Takže by to bolo zbytočné, ale pravím tým, že to cena sa prevalila nahor, budem teraz v strehu, kam to pôjde ďalej. Ako aj toto by sa dalo nazvať, že tu bol nejaký support rezistencia, ale ako pre mňa tento príde relevantnejší, nakoľko je silnejší. A možno by som ho trošku ani nie. Proste takto.
takže čakáme, že niekde semka by sa to mohlo vyšplhať a to je dosť široké, to sa mi ja už, ale mne nepáči osobne, takže to budeme držať čo najtesnejšie, aspoň takto. Takže OK, toto sú dve zóny, preto proste buď pôjde nadol a odrazíme sa hore, alebo príde až sem a tam budeme predávať. Druhé, čo sme tu mali, bolo zlato. To sme síce neobchodovali, ale mali sme nejaké očakávania s tým, že sme sa bavili, že tu je nejaký ten range. A ako vidíte, keby som to možno bol otvoril až po to dno, tak by sme aj to boli získali. Hej, ako dobré miesto na vstup. Takže ono by toto bolo vyšlo, paradoxne. To som neotvoril akurát, nevadí, moja chyba. Proste s tým zlatom som predsa ešte opatrnejší, to je trošku také agresívnejšie obchodovanie. Takže ináč by to vyšlo teoreticky až po... Pardon, aj, zase ma nejak ukladám, nedostatok spánku, čo narobíme. Um, takže vrajím, akože bolo by to fajn aj z tohto hľadiska, potom následne zase nahor, ale to už tu z tohto by som asi nejak nevydedukoval. Um, možno, že takto akurát, tam je nejaké to dno, kde sa to odrazilo a išlo hore. Dostali sme sa do našej zóny, ako vidíme, zase raz tam predaj tiež fungoval. Ďalej som neriešil zlato, nemal som momentálne hovorím toľko času na to, takže som to nepozeral, ale vidíte, aj tu by to proste bolo veľmi pekné, takže možno škoda, možno nie, nevadí. Nebudem sa teraz ďalej zaoberať nejakými obchodmi, nakoľko už je dneska piatok, aj keď piatok ráno. Tak skúsim to len tak prejsť, či tu máme niečo. Toto ide do nejakých high, akurát tak. Tu bol trojitý vrchol pekný, tu na zatiaľ nič, takže to nebudem riešiť. Tu by sme to vedeli nazvať tiež trojitým vrcholom. A máme tu nejakú hranicu supportu. Ako niečo málo tu je. Niečo málo tu je, ale neviem, či to zrovna najlepší bod. Takže je tu stále silný uptrend. Um, ako z každého hľadiska sme cenu prelomili. Možno, že hej, ak predneme tento druhý trend, tak by to mohlo byť na predaj. Neviem, ako aktuálne aktuálne je toto naša zóna nejaká. Takže OK, uvidíme, ale asi skôr nie. GBP. Máme podobný scenár. Toto nám posledne. To som len ten skúšobný tiež len taký. Všetko preč. Toto ináč je celku zaujímavý move. Ako wow. Takto silný nárast som už dlho asi nikdy nevidel. Máme tu niečo
princípe toto bol vlastne nejaký weekend, no sa tlačíme hore, OK. Dosť možné, že teraz uvidíme nejakú rejection. Technicky vzaté. Technicky vzaté by tam mohol byť nejaký pokles, nakoľko sme dlho stúpali. Vidíme tu silný predpredaj. Viete čo, ja by som do tohto asi aj šiel. Rovno tu. A rovno to dáme aj predať. A uvidíme, čo to spraví na piatok. A dáme nič stopky, len niečo nad posledné high. A nie, možno až semka by to bolo. Je to veľa, ja viem, ale zase na druhú stranu z tohto celkového hľadiska tá návratnosť by bola úplne minimálna, nejaké predošlé maxima, takže myslím, že ono by toto nebolo úplne najhoršie. Myslím, že ten range by bol niekde tu. Takže OK, ja si myslím, že toto by mohlo byť takto. Takže stop. Take profit. Ten by nám teraz veľmi pomohol z toho nášho hľadiska. Ešte stále sme v hre, nie je to menej ako 9200, takže ďalších 500 plus by nás dostalo konečne do profitu. Necháme tak. Predpokladám, že to večer zatvorím aj tak, nebudem to držať cez víkend, aj keď je to síce len demo a môžem si to dovoliť, ale nechcem. Chcem proste ísť naozaj podľa toho, ako by som asi obchodoval, kebyže mám momentálne reálny účet, aby som sa dostal na nejaké seriózne štatistiky o vývoji obchodovania, takže budem sa snažiť držať čo viac realistických rozhodnutí, aké len viem aj v rámci dema. Takže máme tu na tento jeden, prebehnem v rýchlosti ešte ostatné. Toto by ešte mohlo trošku potlačiť nižšie skôr, než sa dostaneme zase niekam ďalej. Takže sme tesne, neviem, asi by som počkal ešte, kým to trošku klesne nižšie. Hej. A potom by som dával kupovať. Ups, to sme nechceli. Aspoň takto. 1:3, si myslím, že to stačí. Plus je to také celkom realistické, hej. Takže to môžeme sledovať. Tu sme teraz v zóne. Beháme cez ňu síce trošku. OK, uvidíme, no. Ťažko určiť teraz aj tú zónu tu nájde. Technicky vzaté najviac sa toho udialo práve tu. Takže toto by mala byť naša zóna. Možno je všetko. Ďalej tu máme Euro, Nový Zéland. Takisto nevidím tu nič extra predošlého. No, máme tu teda toto. OK, teoreticky by sme tam mohli vidieť nejaký pokles. Ja si myslím, že to bol dosť silný nákup, takže by mohol prísť teraz pokles. To
to isté, ale už sme niekde videli, takže do toho nepôjdeme. Nech nemám furt to isté pootvárané. No, tu sme prešli nižšie, vrátili sa, otestovali a utekáme dolu. Takže tam sme už asi mimo hru. Ne, tam teraz nič. Tu sme OK. Technicky vzaté sme akurát v zóne. Sme akurát v zóne. Asi by som ešte teraz počkal chvíľku, kým to pôjde tu na a potom možno do toho vošiel. Že povedzme niekde tu. Ja si to takto. Jednak ku 4. A skúsme si tam nastaviť aj nejaký príkaz rovno. To by šlo. OK. Takže druhý. Máme nejakú zónu tiež, v ktorej akurát sa nachádzame. A do tohto by som možno išiel aj hneď takýmto spôsobom. Tak tu uvidíme aspoň odmietnutie jednou, dvomi sviečkami. V princípe mi to podobá sa na euro švajčiarsky frank, tak aj teraz dolár švajčiarsky frank. Tento nebudem kupovať, ale skúsim to takto. Že keby sme do toho šli teraz, možno takto. Asi možno nejak takto. Takže uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Bude to zaujímavé. Tu sme tiež v nejakej predošlej zóne. Blížime sa teda aspoň tu na... sme tesne tam. Takže... Asi takto. Takže toto ešte by malo ísť vyššie. Dobre. Libra, jen. No, je to dosť kostrbaté. Takže tak. Dobre, nejdeme ani teraz pokračovať. Niečo máme rozbehnuté. Hovorím, je piatok, nebudem do toho zachádzať takto do detailov. A necháme sa prekvapiť, že ak to dopadne. Ak to budem ukončovať skôr cez víkend, ešte postnem jedno video, kde dám nejaké výsledky. A inak vidíme sa potom pri ďalšom videu, kde si to trošku zrekapitulujeme a možno sa pozrieme zase na nejaké obchodné príležitosti a uvidíme, ako mi to pôjde teda budúci týždeň. Tento týždeň bol zatiaľ skôr negatívny, zatiaľ uvidíme, že toto jak je otvorené, že či to má nejaký potenciál, či nie.
ale to sa ukáže až časom. Takže do tých čias, díky za sledovanie a vidíme sa zase neskôr. Majte sa, čaute.